Nachádzame sa na mieste Polanaglac v Slovenskom raji, ktoré je významnou križovatkou mnohých turistických trás. Turisti, ktorí tadiaľ prechádzajú, sa tu radi zastavia alebo si odýchnu. Aj preto ochranári zo Slovenského raja toto príjemné miesto nedávno zveladili. Oslovila nás Československá obchodná banka i nadácia, že by chceli nejaké studničky v Národnom parku Slovenský raj reparovať, ktoré slúžia verejnosti. Urobili sme si analýzu všetkých studničiek, ako to vyzerá, niektoré sú devastované, niektoré v dobrom stave, ale skoro ma potom napadlo, že možno sa to neopraví 10 malých studničiek, ale možno jednu poriadnu veľkú, tak tá studňa na Glaci, keď donor súhlasil, tak zvíťazila. No, teraz sme vyšli z vody, lebo cítim, že... Spoločne so zhotoviteľom miestnym občianskym združením Zelená hora sa im podarilo známu glackú studňu zrekonštruovať a sfunkčniť. Pribudlo tu i malé oddychové zázemie, turistický pútač, lavičky a infopanel. Toto je pôvodné vedro, ktoré sme našli v studni, ináč pri prečisťovaní. Tá Glac, stará horáreň, bola v našom meritku už pomerne dlhšie, pretože je to veľmi pekné miesto, ktoré bolo schátrané, takže my sme privítali túto možnosť a bolo to presne ako na nás pasované. Revitalizácia znamenala hlavne naštudovať niečo o histórii tej studne, to boli prvé kroky, potom strhnúť samotný skelet starý a najťažšia úloha asi pre nás bola vyčistiť a prečistiť tú studňu. To bolo pomerne náročné a hlavne riskantné. Studňa je 10 metrov hlboká a voda tu vyviera minimálne z hĺbky 10 metrov. Piť sa však neodporúča. Skvelé to padne v týchto horúčavách. Oplachnúť tvár si určite môžu, tá voda má pod 10 stupňov a sme uprostred prírody, a tu nie sú žiadne nejaké civilizačné faktory, ktoré by boli vedomé alebo pritekali do vody. Avšak tá mikrobakteriálna zložka tam je zvýšená, z toho dôvodu nedoporučujeme vodu z Glackej studne piť. Okrem toho, že Poľana Glac je významnou križovatkou turistických ciest, je to i miesto s bohatou históriou viažúcou sa k Slovenskému raju. Po Glackej ceste kedysi ako jedinej spojnici medzi Spišom a Gemerom fungovala konská doprava a prepriahali tu kone, stála tu i známa horáreň. Takzvaný Alaš, to slovo je také zaujímavé, po slovensky povedané prepriaharen koní, čiže fungovalo tu niečo také ako veľmi zjednodušene povedané dostavníková služba. A vlastne tá studňa na Glaci je jediná pripomienka už tých existujúcich staviek, ktoré sú dnes v ruinách a vieme aj na paneli prezentovať trošku históriu toho miesta. Ožilo to miesto. Pre peších je to naozaj križovatka, väčšinou tí, či idú zo Sokola, sa tu vracajú, ale málo ktorý turista už robí taký prechod peši, že ide zo Stratenskej Píly na Podlesok, čo je skôr naozaj tým bicyklom. No a je to pre nich zastávka, možnosť osvieženia v prvom rade. My sme prvýkrát v Slovenskom raji, ale som naozaj veľmi milo prekvapená. Veľmi sa mi tu páči, aj tieto informačné tabule sú fajn, že sa niečo nové dozviem o tomto mieste. Človek sa môže dozvedieť veľa rôznych vecí o histórii, o prírode. Je to významná turistická trasa a konkrétne na tomto mieste každý sa rád zastaví, pozrie si, oddychne. Čiže veľmi, veľmi významné miesto v Slovenskom raji. Zrekonštruovať starú glackú studňu sa podarilo vďaka grantu ČSOB. Práve v Slovenskom raji to vyšlo takýmto pomerne väčším projektom, z ktorého sa veľmi tešíme, pretože sa tu spája aj aktívny životný štýl, podpora turizmu. Takže verím, že to bude užitočným projektom pre mnohých návštevníkov Slovenského raja. Ja to vidím prvý raz, takže my sme milo prekvapení a verím, že sa sem vrátime.